môj kamarát a advokát David Lindner, bol posadený do väzby len za to, že jeden jediný človek na neho niečo vypovedal. Hej. Výpoveď jedného kajúcníka dala Davida Lindnera do väzby na 7 mesiacov. A o tejto väzbe tiež rozhodol ústavný súd, že bola nezákonná, pretože sa tam Juraj Kliment sám dopísal, že o tom bude rozhodovať a tým pádom bolo porušené Dávidové ústavné právo na zákonného sudcu. A potom na druhej strane máme napríklad Šimečkovú mamu, kde nie sú výpovede svedkov či kajúcníkov. Pri Šimečkovej mame máme jasnú hard evidence. Tam sú jasné účtovné dokumenty. Je tam kopec vecí, ktoré jasne dokazujú jej vinu. A v prípade Šimečkovej mamy nebolo ešte len vznesené ani len obvinenie. Pretože Maroš Žilinka to brzdí. Takže ak ide o nejakého progresívca, ktorý jasne čierne na bielom spáchal trestný čin, obrovský trestný čin, obrovské krádeže, tak nebude vznesené ani len obvinenie v priebehu rokov. Ak ide o nepriateľa, tak na základe výpovede jedného človeka sa dostane do väzby, do nezákonnej väzby na 7 mesiacov. Takto to funguje.